Požár v dome, spadli na ňu drevené trámy zo strechy. Toto je dcera Angelika, nadýchala sa splodin. Ja nechcem prst o svoju dceru. Už si mu to povedala? Že ho miluješ? Nie. Mama je kvôli tebe zranená. Vo väčšine prípadov sú takéto zranenia nezlučiteľné so životom. Hej, ja si rodím. Vy ste doktorka? Som všetko, čo chcete, aby som bola. Ja som sa asi zamiloval. Nehovor. Takže, už sa to nebude opakovať? Tak. Inge, zapamätaj si, že budem o svoju dceru bojovať. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.